Domáca paštika, asi na tom stole by malo byť aj trošku soli, trošku koreňa. U teba solnička nebola, vieš, na stole. Ale jedlo bolo dochutené. Ako pre koho? Veronika, ako môžeš povedať, že to je dobre, že sa nekoštovalo? Tie posluchy sú výborné. Ty neješ? No to som zvedavý, ako ty ochutnáš to meso, keď ho neješ. Bublalo to vo mne, tiež sa nenechám uražať. Ja môžem uraziť len inteligent? Buď slušná, lebo sprostý je dosť. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.